Večer prvého dňa po sobote, keď boli učeníci zo strachu pred Židmi zhromaždení za zatvorenými dverami, prišiel Ježiš. Stal si do stredu a povedal im: pokoj vám. Tak čítame v dnešnom evanjeliu, v evanjeliu druhej veľkonočnej nedele. Ktorý to bol deň? Prvý deň týždňa. No deň Ježišovho zmrtvých stania. Deň, keď Mária Magdalena videla prázdny hrob. Deň, keď Peter a Ján bežali k hrobu a videli dnu poskladané plachty. Deň, keď emauzskí učeníci stretli Pána a spoznali ho pri lámaní chleba. Deň, keď Mária Magdalena zvestovala apoštolom: videla som Pána. Deň, keď ho samotní učeníci uvideli. Deň, keď Tomáš, nazývaný Didymus, nebol s nimi. Je to tak dôležitý deň pre kresťanov, že kresťania kvôli nemu zmenili svoje zvyky. Začali sa stretávať práve v tento deň. Už o týždeň ich vidíme v tom istom večeradle, za tými istými zatvorenými dverami, tentokrát aj s Tomášom. O 8 dní boli učeníci znova v dome a bol s nimi aj Tomáš. Ježiš vošiel cez zatvorené dvere, stal si do stredu a povedal: pokoj vám. A kresťania sa ďalej stretávali v tento deň. V prvom čítaní sme čítali: rukami apoštolov sa diali mnohé znamenia a zázraky medzi ľuďom. Všetci sa jednomyselne schádzali v Šalamúnovom stĺporadí, ale iný nikto sa k ním neodvážil pripojiť. No ľud ich velebil a čím ďalej, tým viac rástol počet mužov i žien veriacich v Pána. A v druhom čítaní sme o tom dni počúvali z úst apoštola Jána. Ja, Ján, váš brat a spoločník v útrapách, v Ježišovi Kristovi dostal som sa pre hlásanie Božieho slova a pre svedectvo Ježišovi na ostrov Patmos. V Pánov deň som bol vo vytržení a počul som za sebou hlas, mohutný ako zvuk polnice. Ktorý je to deň? Prvý deň týždňa. Lenže medzi tým už kresťania dali meno. Ján ho nazýva Pánov deň, Kyriake, alebo Dies Domini, deň Pána. Deň, ktorý bol pre kresťanov a je pre kresťanov tak dôležitý, že kvôli nemu zmenili všetko. Ten deň sa stal pre kresťanov posvetným. Dnes je nedeľa, Pánov deň. Tak uvažujeme nad tým, že či je naozaj celý tento deň Pánov. Či ho prežívame tak, ako čas, ktorý patrí Pánovi.